Ahojte! Riešili ste už niekedy ťažkosti s trávením, prípadne potrebovali ste operáciu, alebo riešite nejaké ženské problémy? Tak ak áno, tak určite zostaňte s nami. Ja tu mám dneska Kajku, ktorá sa s nami podelí o svoju skúsenosť. Tak ahoj Kaji, na zdravie. Ahoj, na zdravie. Tak konečne som rada, že môžem povedať na zdravie, pretože pár rokov dozadu ma trápili veľké tráviace ťažkosti. Koľko rokov to asi je? Asi tak nejaké 4 roky. A preto si sa rozhodla, že začneš teda užívať zelené potraviny? Áno, preto som sa rozhodla a za pár týždňov som bola v poriadku, ale na to všetko užívam stále zelenáče. A prečo teda ich stále ješ, keď už ti je dobre? Po pár mesiacoch som zistila, že mi to vyliečilo alergie a aj ovulačné cysty, za čo som veľmi vďačná, ale som rozumná, takže pijem zelenáče stále, lebo chcem byť zdravá stále. No výborne, tak toto je výborný argument, to si musím zapamätať. A aké alergie teda si mala konkrétne? Mala som tam také bežné breza, lipa, tráviny a všelijaké možné tieto veci, že čo sa týkajú vonkajšku, ale mala som tam prach, pel, krieda, roztoče a z tých 9 nejakých vecí mi zostala tuším len jedna, tie roztoče. Tak to si myslím, že výborné, lebo to dnes trápi naozaj veľké množstvo ľudí. A teda ešte sa spýtam, si mi spomínala nejaké gynekologické ťažkosti, alebo teda ženské, tak čo konkrétne? To boli ovulačné cysty vlastne, s tým, že povedal mi gynekolog, že to nie je extrémne vážne, ale keďže mám 31 a ešte chcem rodiť, tak... Nevadí, vyzeráš na 20, úplne v pohode. Ďakujem. Keďže chcem ešte rodiť, tak samozrejme, že treba byť ostražitý v tomto. My ženy si musíme dávať veľký pozor. Hej. No a keďže si poriešila nejaké zdravotné ťažkosti, tak potom prišiel ďalší problém, tak skús nám teda povedať, že prečo si musela ísť na operáciu a ako to vlastne bolo? Tam bolo to, že ako hovoria, že aj geneticky dané, osteoporóza býva a takéto veci, čo sa týkajú aj chrbtice, ale podľa mňa to bol zlý pohyb v práci, pretože som robila čašničku. A potom sa to stupňovalo, bola to vytečená platnička. Takže si musela ísť na operáciu teda platničiek. Áno. A ako si teda naštartovala tú imunitu pred operáciou a po operácii, ako to vnímaš teraz už po čase? Že rozdiel možno, keď si videla iných ľudí, ktorí boli operovaní? No už v nemocnici som videla ten veľký rozdiel, pretože ja som sa fakt zalievala jačmeňom a chlorelu som mala vysoké dávky aj do 100 denne. Aby som mala teda lepšiu tú operáciu a lepšiu rekonvalescenciu. A ešte dodnes sa aj zalievam, už to bude pol roka, čo som po operácii, ale ešte stále si myslím, že to nie je perfektné, takže stále ostávam na vysokých dávkach. A neumrela si teda z tých 100 chlorel, hej? Žiješ? Nie, si živá, výborne. A ja viem teda, že po mesiaci, tuším, si bola už pri mori. Áno. Pracovne. Wow, takže to je úplne fantastické, že si sa takto veľmi krátko zotavila a videla tieto výsledky. Máš ešte nejakú jobovku na záver? Tak na záver by som asi dodala, že netreba sa uchyliť k zelenáčom len keď sme chorí, ale treba byť preventista, a pretože prevencia je vždycky lacnejšia ako choroba. Tak na zdravie. Na prevenciu. Čaute.